každý má pekného škaredého? Áno. Dobre. Škaredého. Škaredého nemáš? Daj Laura. Aj takého, aby ste mali. Nemá škaredého. Lebo. Chvíľočku ma počúvajte, dobre? Každý má? Pekného škaredého. Ešte nemáš? Tuto, ešte tu nemajú. Škaredého. Pekného. Dobre, tak ma chvíľočku počúvajte. Viete, prečo sme sa tu stretli dnes? Nie? Aby sme sa naučili, ako máme chodiť po priechode prechodcov. Dobre, správne. A smajlíkov máte preto, že vám ukážeme zároveň, aby to bolo také zábavnejšie, čo policajti robia. Áno? Takže budeme aj zastavovať vodičov niektorých. A tí, čo budú chodiť správne, tak dostanú pekného smajlíka od vás. Niečo pekné im môžete povedať, že ďakujeme, že na nás dávate pozor, alebo niečo, čo vás napadne, pekné. A keď nepôjde pán vodič tak, ako má ísť, tak vtedy mu dáme škaredého smajlíka, dobre? Ale to vždy my si určíme jedného, že kto pôjde so mnou. Nebudeme všetci utekať ako húsky po prechode a cez cestu, dobre? Rozdelíme sa. Takže niektorí budeme chodiť cez prechod sa učiť, niektorí si môžete pozrieť, ako pán policajt, tu čo je za mnou, kontroluje auta, vy budete s ním kontrolovať, čo všetko auto má mať správne. Prosím, neutekajte sami, dobre, budete sa nás držať tak, ako si vás rozdelíme. Každý bude vidieť všetko, dobre? Áno? A teraz spoločne si povieme, cez prechod prechodcov sa chodí po ktorej strane? Po ktorej? Po pravej. Pravú ruku mi všetci zdvihnite. Pravú ručku. A keď idem cez ten prechod, chcem prejsť, čo musím najskôr urobiť? Čo? Kde najskôr? A prečo doľava? Vie niekto, prečo najskôr doľava? Lebo najskôr nám ide z tej strany, že to je bližšie auto z ľavej strany. Dobre, tak každý mi zdvihne. Kde sa pozrie? Ľavú ručku, pozrie sa doľava, ľavú doľava, pravú doprava a ešte raz rýchlo doľava. A keď nič nejde, tak čo? Môžem ísť? Môžem ísť. Dobre, vy tu nemáte semafor, ale aj tak. Keď máme semafor, na akú farbu môžem ísť? Na akú? Super. A keď nejde žiadne auto a svieti červená, môžem prejsť? Nie. Isto? Nesmiem svietiť červená, to znamená, že musím dávať veľký pozor, najlepšie budem stať, áno, na semafore, vždy stojím na červenú. Dobre? Aj keď nejde auto, zapamätáte si? Dobre, chce sa niekto niečo spýtať? Áno? Už ste niekedy našli aj nejakého podozrivého niečoho? Policajti, keď pozeráš krimi správy alebo televíziu, tak vždy policajti niekoho nájdu. Však? Dobre, rozdelíme sa. Koľko vás je? 14? 2. Tak na dve skupiny sa rozdielte. 7 zostane tu, 7 pôjde sem. Decka, môžete ukázať tých smajlíkov takto hore, všetci pred seba, aby to bolo vidieť, že čo budete ukazovať tým mojom šoférom. Nie ukazovať, dávať. Ja dávať, aha. Super, ďaký. Dobre, rozdielte sa na polovičky teraz. Ale na druhej strane ani nesmieme veľmi utekať, lebo keď sa potkneme, čo sa môže stať? No, spadneme a zostaneme tam, áno? Čo ešte nesmieme na prechode robiť? Vie niekto? Čo tam nesmieme? Hráť sa môžeme. Hráť sa ešte? Rozprávať. A rozprávať sa môžeme. A ešte, čo je dobre, keď ideme po ceste a že nemáme
niečo, slúchatka naplno, lebo čo? Áno, keby na nás náhodou trúbilo auto a nekeby išlo. S deťmi, ako sa má chodiť cez prechod, im vysvetľujeme aj vodiči, ako majú sa správať ku chodcom. Tak som to aj pochopil. No, ale že trošku ste asi nezastavili. No, no. Ja som myslel, že im tam niečo vysvetľuje, lebo ja som si aj pribrzdil a nikto sa k ničomu nemal, ani decka, alebo oni počúvali pani. Pani policajtka, ale už bola nohou na ceste pomaly. No ona bola práve otočená k ním a bavili ona, sa spolu, ako ja som myslel, že... Ona musí dávať aj na nich pozor, no dobre, nevadí, nezastavili ste, takže vás aj tak odmeníme. Poprosím, poď sem. Nemal som v tom ako problém, ako ja takže teraz je to jediné šťastie, že nerozdávame pokuty, ale rozdávame škaredy smajlíkov takým vodičom, ako ste vy. Takže môžeš odmeniť pána vodiča, že treba dávať aj, áno, dosť škaredého. Treba dávať pozor. Ešte od vozidla. Kontrolujeme, či máte všetky doklady. Máme tu veľký, lebo... No jasne, ukážte. Pozrieme termín, aký máte. No, však máte teraz čerstvé ešte. Dobre, máme bezpečnostnú akciu tu s deťmi. Ako majú chodiť cez prechody plus vodiči. Ako sa majú voči ním správať, lenže nakoľko nikto nešiel, tak sme skontrolovali aspoň doklady, takže deti rozdávajú smajlíkov, dobrých a zlých. Mm-hmm. Takže doklady máte všetky v poriadku, takže budete odmeniť dobrým smajlíkom. Áno, super. Ďakujem veľmi. Ako hodnotíte takéto akcie? Dobre, super je to, ako aspoň budú deti vedieť, ako čo. Vodiči tiež, takže si myslím, že je to správne. Aspoň takto zatiaľ, že... Deti, poďte sem. Poďte jedna. No poď. Takže
Julovi dáte smajlíka, už sme tu zastavili na prechode pre deti, že? Ďakujem pekne. Takže počínal si tak, jak si má. To je správny policajt. Ďakujem pekne. Pojdem. A prajem pekný deň. Dobre. Majte sa, dovidenia. Dovidenia. Máme tu bezpečnú preventívnu akciu s deťmi, ako majú chodiť cez prechod, plus ako majú sa voči správať voči chodcom. Toto máte. A na prechode, ale hlavne voči deťom. Áno, my tadiaľ chodíme stále, takže my poznáme takže deti. Vy ste si veľmi dobre počínala, pustili ste deti, takže budete aj obdarená od nich. Ďakujem, mala som aj toho smajlíka, áno. Rozdávajú škaredých a zlých, čiže ten dobrých a zlých, ale vám sa prišťastil ten dobrý. Ako hodnotíte takéto policajné akcie? Super, tuto je to veľmi, hlavne ráno, veľmi frekventované, takže deti ozaj musia dávať pozor, až šoféry sa musia učiť dávať pozor. Takže schvaľujete? No rozhodne, rozhodne, hlavne v okolí škôl. Ale tu nám aj pomáhajú príslušníci ráno vždycky, ale aj tak. Určite. Prečo policia, dopravná policia robí takéto preventívne akcie s deťmi a čo je ich zmyslom a cieľom? Hej? Cieľom je znížiť detskú úrazovosť a nehodovosť. Ide hlavne o to, aby sme deti naučili správne chodiť cez, alebo už od detského veku ľudí naučili správne používať priechod prechodcov, pretože niektorí aj starší občania sa doslova vrhajú pod autá na priechode prechodcov. Totiž je zaužívané, že chodec má absolútnu prednosť, čo však nie je celkom pravda, pretože chodec v zmysle zákona je povinný presvedčiť sa o tom, či môže bezpečne prejsť. Kamára, ty si dobrý respondent. Tak ako sa ti páčilo? Strašne ma to bavilo. Čo si sa naučil? Máme sa pozrieť cez prechod, máme chodiť po pravej strane. A ešte? Čo si za to dostali, alebo čo ste rozdávali, alebo čo ste robili? Rozdávali sme smajlíkov. A ty si čo? Ty si čo rozdal? Dobrého alebo zlého? Dobrého. To znamená, že čo auto urobilo? Keď si dal dobrého smajlíka, prečo si mu dal šoférovi dobrého smajlíka? Lebo zastavil, keď sme prechádzali cez cestu. Čo si si od toho nesla? Si sa niečo naučila, alebo vám niečo teta policajtka vysvetlovala? No, vysvetlovala. A čo vám vysvetlovala? Že trebárs musíme chodiť po chodníku po pravej strane. Keby tu nemali by auta chodiť na červenú. Poriadne, aj do pišťalky. Môžeš, no? Tak, aby to pišťalo a keď to prestane vydávať zvuk, môžeš prestať. Počkaj. Tak ešte raz, mne zostal zlý. Mne zostal Dobre. Dobre. A 3-0. Dal si. 3-0. Na autotech si zober na pamiatku domov.